Lord. Vieš, taký ten prvý hod som chcel, že či som vlastne začal, že my v podstate celý život zisťujeme, že v tejto realite nemáme čo robiť. Že tu nemáme čo robiť, že je to nezmysel. No, takže my hľadáme zmysel života a zmyslom života je vlastne len objaviť, že je to nezmysel. Že toto je nezmysel a nemáme tu čo robiť. No. Akurát. Kým to hľadáme, sa do toho tak zavrtáme, že to nevieme vyslúť. No lebo my furt hľadáme ten zmysel života, lebo my stále, nám je predostreté, že keď sa narodíme, to je to krásne, že my sa narodíme, my zabudneme na to, že sme proste z nejakého bodu 0 prišli, z nejakého bodu vedomia, alebo od niekaď sme proste sa tu zjavili, sme sa tu vyskytli v tejto realite, v nejakej rodine, hej, v nejakej porodnici. Keď máš šťastie, tak sa vyskytneš v rodine, ak nie, tak sa... Furt sa musíš niekde narodiť. Vyskytneš niekde v porodnici, alebo to je jedno, proste, niekde sa tu proste v tejto realite vyskytneš, zrazu si tu niekde zmotnený. A teraz akože vlastne ty ešte, keď si malý, neriešiš nejaký zmysel života, tak sa len zabávaš, hráš, nevnímaš to. Keď si malý, ešte nemáš potuchy, že máš hľadať zmysel života. Nevieš, na čo vlastne si. Hej. Si tu len nejaké batola, motá, voláte, prdí do plienky. Občas načúra. Aký by si zmysel života hľadal vo finále. Ale my si to vlastne nepamätáme. Možno, že už to mozgu by bolo, že a čo tu ja robím, že tu prdím len do plienky, furt a volá, čo mi dávajú jesť. A to sú títo veľkí tvorovia. A čo to zo mňa furt vychádza? A čo to je? Kto to vymyslel? To jesť je príjemné, ale to, čo vychádza zo mňa, nie je až také príjemné. No. A už tam vlastne začínaš objavovať metabolizmus. Už v tej chvíľke. Niečo príjemné jem a niečo nepríjemné zo mňa vychádza. Prvý prúser je, že začínaš otvárať oči a niečo ti do nich svieti, nejaké nepríjemné svetlo, ktoré si predtým nepoznal. Áno, a takí veľkí chlpatí ľudia sa tam objavujú pre tebo zrazu. Chlpatí, tak jeden chlpatý a jedna nie až taká chlpatá. Vlasatý. No a v podstate a potom nás začnú oni formovať, že tuto je takáto realita, takto to nejak tu vyzerá, my to máme takto zažité počas generácií, aj nám to takto povedali. A ty tvor teraz by si tu mal ako nejakým spôsobom sa realizovať. Ty tvor a z teba sa stane netvor. Čiže mal by si sa nejak realizovať, hej, v tejto realite. Takže oni ti vlastne dajú hneď tie hranice. Oni ti nepovedia, že sa máš realizovať. Oni ti no tak ale dobre, ja to len opisujem, že akože opisne, že čo vo finále to je výsledok, že tu sa máš nejak realizovať a najlepšie podľa nejakých predstav ideálne, nie? Najlepšie podľa predstav rodičov. No však, ja to len hovorím, že máš sa tu nejak realizovať a najlepšie podľa ich predstav, lebo väčšinou do teba vkladajú vlastne tie často svoje zlyhania a to, čo nedokázali oni, tak chcú, aby tá ďalšia generácia dokázala. Funkčný vzorec, presne tak. No, lebo to zažívali oni od svojich rodičov a ty od svojich rodičov, niektorí menej, niektorí horšie, viac, niektorí traumaticky, niektorí, každý inak. Čo potreboval? A keďže takých 20% tvojich genetických informácií máš od rodičov, tak to aj na konci aj vyhodnotíš, že možno tak aj je, lebo však ja som trochu po otcovi, trochu po mame, trochu po starých rodičov a mám aj takéto sklony, alebo... Troška po susedovi má nos. Nebodaj občas pošťák prebehne okolo a niečo zavaní ako rodina. V istých obciach aj po farárovi môžeš mať napríklad nejaké veci. Ale to už nie, to zabijame. No, čiže takto sa to nejak formuje. A potom začneme my sami zisťovať niekde, neviem kde, okolo puberty možno, že vlastne akože čo tu je ten nejaký zmysel života. Že ty chceš vlastne úplne niečo iné, čo ti bolo povedané, že by si mal chcieť. Niekto to ani nepochopí nikdy, že vlastne by chcel niečo iné, ako by mal chcieť. Niekto ide vlastne podľa tých nalinkovaných očakávaní, že takto to je dobré a nikdy nepochopí, že to vlastne sú nalinkované veci, ktoré by malo nejak rozpúčovať. Sú ľudia, ktorí to nemajú ako túto pochybnosť. Ja vlastne akože som presne opak tohto, takže ja som vlastne nikdy nechápal tie koncepty toho, jak niekto má tie nalinkované veci v živote, alebo také tie očakávania, ktoré si vytvorí, že toto mám na základe nejakých buď rodinných skúseností, okolia, že normálne je, ja neviem, v 20-ke, 22-ke sa oženiť, mať nejakú kariéru, mať deti, mať rodinu, mať toto. To sú také tie základné vlastne ciele spoločenské, ktoré väčšina ľudí ako keby má. Základné vzorce Matrixu. Väčšina ľudí ich má. No. Doslova, že vo svojom okolí minulé som videl, že to väčšina ľudí proste toto má.
Ale ja som to od začiatku tak vnímal, že mne to je divné, ja som tomu nerozumel. Prečo sa niekto teší, že sa ožení? Prečo niekto sa teší na toto a na toto proste, že splním a odfajknem si tam niečo, čo očakáva spoločnosť odo mňa? Lebo som sa rozlúčil so slobodou. Ja som tomuto vlastne konceptu ako keby nikdy nerozumel. Nikdy mi to nejako nešlo do tej mojej ako keby hĺbke duše, že by táto mu rozumela, že prečo toto je vlastne to, čo je OK. Že to by ma malo ako robiť šťastný vlastne. Že ja som tam nikdy nevidel ten cieľ, že toto splním a budem šťastný. A teraz ja netvrdím, že ja som šťastný takto, ako som, alebo proste to nejde o porovnávaní, ale som nemal to nutkanie, ako keby veľa ľudí má proste to nutkanie nadiktované, že toto keď splním, budem šťastný. Toto vlastne je to, čo ja mám cieľ. To som mal spolužiačky. Čo by si ty chcela? Ja by som sa chcel vydať. A to už dokonca po základke. Hej, na základke. Môj cieľ je sa vydať. No. Čiže proste ledva sa dočkať 18 a vydať sa. Mali svoje buď sugerované predstavy, ale... A to mi prišlo vždy také zvláštne. Ja to ako neodsudzujem nič, to není hodnotiace toto, len mne to neprišlo, že sa s tým ako ja nejak stotožňujem. Ja som sa s tým nejak nestotožňoval, s týmito spoločenskými normami, to nazvime, nejakými očakávaniami. Vôbec. Že mi to prišlo vlastne také, že prečo toto, čo to zmení na mojom živote, že ja budem šťastnejší, keď ja budem ženatý napríklad. No. My vlastne neustále podvedome hľadáme spôsoby, ako sa spútať. Áno, to je tými staročiami vybudované proste, lebo my sa chceme stotožňovať s niečím a my musíme byť v niečom zapadnutí. No. Lebo taký nezapadnutý... Ako spoločenský vlastne tvor, lebo však človek je sociálny spoločenský tvor, tak v podstate akože je neprirodzené, že by si mal uvažovať, že ja som slobodná duša, ja som sám ako taký spokojný a ja pre svoju spokojnosť nepotrebujem vlastne nikoho iného. A to všetko ostatné je samozrejme bonus. Že môžeš byť spoločenský tvor, aj si rád v spoločnosti, ale neznamená to, že to vyhľadám len kvôli tomu, že tam som šťastný, a keď som sám som nešťastný. Akurát ti to nikto nepovedal nikdy, že si slobodná duša. Lebo to je ten paradox, lebo ja som vyrastal vlastne väčšinu času sám. Lebo že rodičia robili furt, ja som bol, babka bola doma, ale ja som sa väčšinou akože sám zabavil. Vlastná predstavivosť, vlastné vytváranie si hračiek a čohokoľvek vlastne na dvore, však som bol na dedine. Ja som si vyrábal kadečo. Takže som sa dokázal vlastne sám zabaviť, takže ja som ako od malička bol zvyknutý, že ja som sám a mne to stačí, že som v pohode. Ale to, že potom akože aj s partiou sme boli a že aj spolu nejaké veci riešili, tak to bolo OK. Akože to nebolo, že horšie a lepšie, ale v podstate ja som vedel byť aj sám. A keď som bol s niekým, tak to bolo tiež fajn. Žiadny deficit si necítil, že... Ale nebolo to také, že ja musím byť v spoločnosti, lebo sám sa cítim nejaký zrazu prázdny, osamelý a nešťastný a ťahá ma to, lebo musím byť pri niekom. Nemal som tam taký ten návyk, že musím byť pri niekom silou mocou. To, čo veľa ľudí vidím, že má proste, že nedokáže byť sám doma so sebou, ale proste musí byť stále s niekým napríklad. Tam potom vzniká tá závislosť vlastne, že jeden na druhom, partner na partnerovi napríklad. A to som nikdy nemal proste, vôbec. Takže tam tak prirodzene vlastne tá slobodná duša fungovala, že ja som slobodná duša a ja aj ostatných beriem ako slobodné duše a pokiaľ si rozumieme a fungujeme a je tam tá symbióza, tak OK, a pokiaľ nie, tak sa tam necítim dobre, tak tam nebudem na silu. Tam asi odrazené aj ten môj vzťah alkoholu a to, že nepijem. Že ma to neťalo do tej spoločnosti vlastne, že alkohol združuje a teraz tam sa poďme akože velice bratať, že poďme si vypiť. Bo ja som to bral presne, že my sme slobodné duše. Ja som slobodná duša, keď sa stretneme zatriezvať normálne a rozumieme si, je tam symbióza, tak buďme spolu. Ale keď je podmienka byť opilý... Ale keď je na to podmienka presne, že také tie partie presne, že sú založené na alkohole alebo na tomto, že proste poďme si vypiť a vtedy super, sme družní. A zrazu za triezva zase sme ticho a ani sa nepoznáme pomaly a nemáme si čo povedať, to mi prišlo vždy také divné, nie? No. Ale to je jedno, akože hľadáme ten zmysel života, no. Ale mi tak ako docvaklo vo finále, že áno, že to je taká tá presne, že z bodu A vychádzame a my sa máme do bodu A vrátiť. A my si furt myslíme, že my z bodu A vychádzame a máme nájsť nejaký bod B, C, D. Bčku, no. Alebo že máme také tie, jak na trase navigácie máš, že dáš si cieľový bod, ten netušíš, lebo nevieš, kde bude ten cieľ, ale my si počas toho vytýčujeme také tie bod prejazdu. A bod prejazdu je presne taký ten, že vyštudovať niečo, nejaká kariéra, rodina, zázemie, to sú tie body prejazdu. No,
Lebo ten koncový bod má vlastne každý ako v tejto realite rovnaký. Živý z neho nevíde väčšinou, hej? Takže koncový bod je rovnaký. Otázka je, ako sa k nemu dopracujeme a čo pochopíme počas toho, jak k tomu bodu ideme. Či ten bod je naozaj koncový, alebo nie je koncový vlastne. Víš toto pri týchto cestách na Tesco, to ako veľa vecí ťa napadne takýto hlbavý. Nie, táto robota je super v tom, že pochopíš tú absurditu vlastne, že pri tej absurdite, čo tam vidíš, tak je to nádherné sa na tom baviť. Že je to pritom tak vážna vec zároveň, je strašne smiešná, je strašne absurdná, že sa na tom bavím, že to sú, vo finále sú to ako keby, mali by to byť vážne rokovania. Robíš projekty, vážne, stavebné veci, kolaudácie, neviem čo všetko. Je to celé o ničom. Ale mne to prípada strašne naozaj smiešné, absurdné. To je groteska doslova. To je a veľa ľudí sa okolo toho tvári príliš vážne. Áno. Takže tí ľudia, čo to berú tak zľahka, to je OK. A potom sú tam tí, čo sa to príliš vážne to berú životne proste a prežívajú to. A na tomto len to krásne dokresluje tú absurditu toho sveta, tejto reality. Nádherne. A s prepáčením potom presne zistíš, že aj tak ide o hovno. Vo všetkom. A počas celej tej absurdity máme tendenciu si myslieť, že nejaké veci z toho my ovplyvňujeme, alebo že to máme pod kontrolou. A pritom pravda je, že absolútne nič nemáme pod kontrolou. Absolútne nič. A to, keď si uvedomí človek, tak... Je to najkrajšie uvedomenie si. Je to oslobodenie od toho hrozného napätia. Zbavíš sa toho vnútorného napätia, že vlastne na tebe všetko záleží, na tebe nič nezáleží. Pretože tie okolnosti sa zmenia takto proste v 100 sekundy a ty môžeš si naplánovať všetko dokonale, neviem jak len chceš. Čokoľvek. A keď chvíľu aj vyzerá nejaký čas, že áno, idú veci podľa mojich plánov, tak zrazu bum. Ten boom nebol v mojich plánoch, bohužiaľ. A potom dojde presne, buď to sklamanie, alebo nahnevanie, alebo frustrácia z toho celého, no. Zbytočnosť. Nemáme nič pod kontrolou. Byť tu a teraz a mrviť sa s tým, čo máš teraz pod rukami, že máš to teraz riešiť. A v rámci možností to teraz riešiš a to je všetko, čo môžeš spraviť. Lebo zajtra nemusíš riešiť, čo bude, lebo zajtra nie je. To je fakt. Tá naša myseľ vie rozporcovať všetko na minulosť a budúcnosť a úvahy o týchto záležitostiach, ale fakt, že všetko sa deje vždy len v prítomnosti, ten fakt dopomína, jak sa hovorí, a ten nám uniká. Pre myseľ je vlastne súčasnosť otravná, strašne. Ona je otravná. Nemá sa vlastne čím presne zaoberať. Ona je nudná proste v tom momente, lebo často sú tie situácie ako keby nudné pre tú myseľ, že teraz ideme 400 km a povieš si, že čo počas tohto je také strašne záživné, že by si sa mal tým zaoberať v každom momente. No nič. Tiež len ideš tie kilometre a kilometre valíš a myseľ si ide svoje, tá už rozmýšľa, že čo večer, keď prídem domov, čo zajtra ma čaká, čo ráno, čo poriešime potom, čo vo štvrtok nás čaká. No, už potom také tie obavy, a to bude zase, a čo od nás budú chcieť, a to bude zase nezmysel. A čo na Veľkú noc, a čo potom v lete, dovolenky. No, a niektorí ľudia vedia naplánovať, čo bude o 10 rokov, alebo 5 ročníci si plánovať. Poznám páry, čo si naplánovali sobáš na, tuším, 4 roky dopredu, mali presne stanovený dátum, kedy sa vezmú. Fantastické. Matematické hlavy to boli. To by u mňa nefungovalo, ja by som zabudol už dneska večer, že čo som si ktorý dátum naplánoval o 4 roky. A o 4 roky mali istotu, že budú ešte spolu chodiť. Dneska je taká rýchla doba. S tou eventualitou nerátali, ale čakali proste len na ten dátum a vzali sa v tom dátume. A vyšlo im to, že dobre sa vyšlo zatiaľ. A sú aj takéto matematické typy, že im to takto vychádza presne. Hovorím, bez akéhokoľvek hodnotenia, či to je dobré alebo zlé. No. Ja si to neviem predstaviť, že by som sa takto spútaval vlastnými nejakými termínmi, ktoré by som si vlastne dával. Lebo to je spútavanie vo finále. To je len spútavanie. Ty si tam dávaš proste nejakú bodku do kalendára, že tu sa budem venovať tomuto o 4 roky. Ale vedia, za 4 roky môžem byť úplne inde, aj mentálne posunutý, aj
aj vedome posunutý, aj akokoľvek posunutý. Kdekoľvek, aj ja nebyť môžeš. Aj nebyť môžem. A potom budem ako na druhom svete sklamaný, že som sa nedožil vlastnej svadby. Aj to môže nastať, lebo som si to naplánoval. A neodpustím si to sám sebe, takže moja duša ani nebude vedieť odísť, lebo si to neodpustím. Ja som nemohol odtiaľto odísť, lebo som sa nedožil vlastnej svadby. Áno. A strašne nám chýba spontaneita, lebo takto naprogramované veci uberajú spontánnosti človeku. Áno, a tá spontánnosť je vlastne to šťastie, takéto voľnosť, taká tá sloboda duše. Také výbuchy aktuálnych nejakých vibrácií znútra. Toto sme mali radi keď sme tu presne takto žili, keď sme boli mladší, takto fungovalo. Deti to majú, dospelí. A my sme to mali dosť ako aj naozaj, že do tej ešte by som nazval do tej možno 20-ky, že to tak ako fungovalo u nás, že... Kým si sa nedostal do spárov systému, ktorý ťa nútil... Do systému ako keby zamestnaní, nejakých tých... musím platiť to a hento a ono, čiže tam už si automaticky spútaný, tam už veľmi ťažko budeš robiť spontánne veci. No. Takže také, keď bol ešte človek slobodný, nemal nejaký, dajme tomu, záväzný vzťah a bolo to také skoro tých kamarátov, dobrých kamarátov, normálnych, takže normálnych vzťahov. A to bolo také ad hoc, presne. A systém ťa donúti robiť veci opakovane, tie isté dokola, rokúce, ktoré potom z teba spravia len takú mechanickú myš. No lebo to je rokmi potvrdené a odskúšané historicky, že keď budeš nejakú činnosť opakovať do nemoty, tak sa s ňou tak stotožníš, že aj zabudneš, čo si predtým bol. Že aj zabudneš, čo vlastne si. Lebo však opakovanie robí z teba majstra, nie? Takže keď opakuješ nejakú činnosť, tak si v tom majster. Takže keď opakuješ sprostosť, si majster sprostosti. Sme majstri závislosti na nejakej veci, ktorú nás naučil systém. Presne. Je to veľmi dobre za tie stáročia vybudované, ten mechanizmus, ako ovládať vlastne ľudské duše vo finále. Je. Už nie je to tak, ako keby v tom svete navrhnuté, že sú tí, ktorí sú tí, čo ovládajú, tí, čo manipulujú, a potom sú tí, čo sú ovládaní. Vždy je to tak rozdelené. Stáročiami. A to sa vo finále dedí. Toto je presne ten odkaz, to je to, čo sa odozdáva. Preto len vrátime sa k tomu, že čo je najdôležitejšie do detí vštepovať to, že sú slobodné duše. Pokiaľ to tie malé deti pochopia od malička, že oni sú tie slobodné duše a že žiadnemu systému nepodliehajú, tak vtedy sa to môže vlastne meniť. Ono, to je presne, lebo my už sme v tých okovách toho systému, tej histórie, toho odovzdávania z generácie na generáciu. Bohužiaľ, sme tam veľmi ťažko sa z toho vychádza. Z toho sa strašne ťažko vychádza. To je neustále problém. Však aj preto mesiac sme nenahrávali žiadnu časť a ja som mal strašný vnútorný rozpor s vecami, že proste ako to uchopiť, čo robiť, sám do seba naspäť sa vrátiť, proste nájsť tam ten pokoj. Ako náhle tam je ten pokoj, tak z toho prirodzene vychádza aj to, že vieme rozprávať o čomkoľvek. Ako náhle tam ten pokoj nie je, tak ja neviem sa sústrediť na žiadnu tému. Lebo už tam začína vlastne zaberať myseľ v tej chvíli. Ona myseľ preberá vlastne opraty, ona si pamätá, že ty si niečo tak ako matne riešil, že tu by sme tak chceli vycúvať a byť ako viac vo vedomí, ale tá myseľ preberie opraty a povie si, no však mal by si ako v tom nejak pokračovať, ale čo by sme tak nadhodili, akú tému, čomu by sme sa venovali? A tam je prázdno. Lebo tá myseľ vlastne neobsahuje z tohto hľadiska, že nič. Tam je normálne, že to je vyprázdnené, to neobsahuje žiadnu múdrosť. Podľa toho, že vlastne nemám tú slinu, ako keby to nazvem, tak to nie je čerpané z tej múdrosti. Myseľ je vlastne obmedzujúci element v tom. Ona sa to snaží nejak logicky tam nájsť nejaké informácie, ako keby, že o ktorých by vedela nejak porozprávať, ale je to prázdno. Ja tam neviem do ničoho načrieť vlastne v tej mysli. Na túto tému, o ktorej sa bavíme, že ideš tak hlbšie a bavíš sa tak znútra, že proste to ide tak prirodzene. To keď ide z mysle, nič. Prázdno. Ja sa neviem o ničom rozprávať. Musí byť človek naprosto na tieto témy som sa vôbec nevedel rozprávať. Ani by som nevedel, o čom rozprávame, keď je to na úrovni mysle. No len tak po povrchu, ako matne tá mysel to ako nejak tomu chápe, alebo snaží sa ťa presvedčiť, že tomu rozumie, ale ona to totálne vlastne potláča na pozadí, čiže ona ti nebude dávať tú múdrosť. Nie. Ona ti skôr tam bude podsúvať tie pochybnosti. A zbytočne to robíš, a toto, a to nemá cenu, a ten svet sa aj tak rúca.
ani s tým nespravíš, ani absolútne nemáš absolútne žiadnu silu, aby si s tým niečo urobil. A už ani vôbec ani v sebe to nemá zmysel riešiť vlastne. A venuj sa mne. A veď poďme sa venovať nejakým iným veciam a poďme sa zaoberať niečím iným. A to je zmysluplnejšie určite. A bude ťa podoblokovať, presne, zober ten mobil do ruky a veď pozri si tu ten Instagram, pozri si hento, pozri si nejakú telku, nejaký seriálik, voľačo proste, poďme voľačo iné riešiť. Prebíme tie veci. A tam potom zase ide ten dopamín na to, vyplavený, lebo áno, aj ťa niečo zaujíme, tu mysel, aj si niečo pozrieš, takže ten mozog ako cíti takú tú odmenu, že to bolo zaujímavé, to ma zaujalo, to je super. A cítiš tam taký ten pocit, akože šťastia. Chvíľkový, ten dopamínový. A zase chvíľu trvá, kým proste normálne zase to vnútro to ovládne a povie si, že nie, ako ty mi tu ako nekecaj do toho, vôbec. Lebo necítim sa lepšie, necítim sa pokojnejšie, necítim sa vycúvanejšie. Proste zase ma to vrhá do toho, že cítiš nejakú vnútornú nervózitu, napätie a máš niečo riešiť, máš na niečím uvažovať, máš sa do niečo angažovať. Potom to veľmi rýchlo cíti partner napríklad na tebe, strašne rýchlo. Jasné. Že niečo je nejaký nekľud, nejaká nervózita na pozadí, volá, čo sa deje. Partner, mačka. No, dokoľvek, a presne mačka. Potom zrazu vidím na mačke, že ona je týždeň nervózna, že začína lietať, proste zle robiť, trhať hríz. Reaguje na to. A nechápeš prečo, potom zrazu keď sa ja ukludním a vidím, že ona je ukludnená, že proste spí zrazu pol dňa bez problémov. A nemyslím si, že presne, že už je to o tom, že ona má nejaké hormonálne zmeny, ako sú aj hormonálne zmeny, ale nie aj také diametrálne odlišné, že správanie tej mačky, že týždeň čo týždeň inak. A to je neklamný dôkaz len toho, že sme všetci prepojení. A to je krásne, áno, krásne zrkadlo vlastne samého seba. Čiže ja keď vidím nervozitu mojho okolia, alebo vidím len vlastnej mačky nervozitu, tak si musím zdvihnúť ja sám proste varovný prst, že halo, volač, není OK v tebe. Naspäť sa vráť. Nehľadaj niekde v okolí, že čo je problém, že či tá mačka je problém a čo sa tej mačke deje. Ty sa vráť naspäť a ty začni kontrolovať, čo sa v tebe deje, či niečo není nejaké vykolajené troška. Takže sme v procese a tento proces beží a ja presne mám tie fázy, že niekedy proste 2-3 mesiace som úplne, že pohoda a niekedy potom príde presne také, že 2-3 týždne ja som myslel, že depresiou, ale také proste také prázdno príde, že proste zrazu je tam taký ten výpadok a zrazu to ovládnu tie myšlienky na pozadí, veľmi tak plíživo, no to nie je takéto nárazové, že zrazu ty zistíš, že to sú myšlienky, nie. Oni tak plíživo preberú kontrolu. A toto je na tom zákerné, na tom, že keď vlastne nie sme vedomí stále v každom okamihu. My keď len polavíme na chvíľku, tak vlastne tá myseľ okamžite využije ten priestor. Ona hneď zaplní vlastne tú medzeru. Ona tak akože číha, normálne furt číha, že teraz je vedomý, teraz nemám šancu, teraz je vedomý. Teraz sa začal niečím iným zaoberať. Teraz tam je tichučko, idem. Teraz je slabý. Ponúknem mu tam ja nejaké svoje riešenia. Chňapnem ho hneď. Pripoja sa emócie. A teraz ešte nejaké vonkajšie vplyvy, samozrejme začneš oveľa vnímať nejaká, akože som povedal, že citlivejšie také vonkajšie vplyvy, lebo keď je myseľ pod kontrolou, tak oveľa väčší dôraz prikladáš na vonkajšie vplyvy. To je ďalší faktor, čo vidím na sebe. Vlastne však naposledy sme mali tú časť takú, že doslova som sa rozčúlil pri tej politike a pri týchto veciach. A to je vlastne, ale to bolo presne ten vlastne záver tej fázy, kedy ma frustrovali dokonca tieto veci, že proste sleduješ tie správy, sleduješ to okolie a že ťa to doslova frustruje. Že už si to neudržal pod pokrývkou, ale išlo to. Takže sme proste ako o tom nejak vypustili nejakú časť, a je to OK ako v zásade. Ale nebol tam ten pokoj ako vo finále, to nevychádzalo z toho pokoja. Lebo keď tam ten pokoj je, tak prečo by som sa mal rozčúľovať kvôli nejakému politikovi vo finále? Stále na vedomej úrovni, áno, na vedomej úrovni ho vyhodnotím, že ty nie a nemáš tam čo robiť, ale nemá ma to prečo rozčuľovať nejak vnútorne. Nerozbije ti to vnútro, pokoj. Takže to len pre tých našich dvoch poslucháčov, že sme v procese, není som zatiaľ momentálne nejaký mních v Indii. Takže nie sme tu tí mentorovia, že proste áno, že ťažko za vodou, čo sa tohto týka a vybavení a vy všetci poďte za nami. A následujte, lebo my sme nejakí tu, títo. Nechcem pomenovať to sprofanované slovo, ktoré sa nehovorí.
No. Čiže to je také, že v podstate len spoločné zdieľanie toho, že keby niekto to isté započal, tak tiež sa bude stretávať asi s takýmito fázami. Plus minus. Ten, čo to nemá úplne prirodzene, hovorím, ale to, keď som aj v prvej časti hovoril, ten, čo to má prirodzene, ten to nepotrebuje analyzovať, nepotrebuje nič takéto počúvať a riešiť a chápať teóriu za tým. Lebo keď v tom žiješ od malička, od výchovy a praktizuješ to od malička, tak ty v tom žiješ, ty to nepotrebuješ rozpýtvať, že ako žijem. Ako by som pomenoval svoju životnú filozofiu? To nepotrebuješ ju pomenovávať nejako, je to úplne jedno. Ja som. Ja tak proste som. Ja tak fungujem. Ja som si tak ako od narodenia zvykol. Ale pre tých nedokonalých, tak to je vlastne takáto procedúra nejaká, ktorá takto nejak nasleduje. Pre tých nás nedokonalých. Takže to tak musí nejak postupne ísť. Je to dlhá cesta. Ale o to sú sladšie potom tie výsledky, keď to človek hlavne na sebe vie vnímať, lebo tam musí byť človek veľmi vnímavý. Pre tých nás nedokonalých, čo s tým chceme niečo urobiť. Áno, strašne to tú vnímavosť podporuje, lebo na tej vnímavosti vieš potom tieto nuancy odhaliť aj vo vlastnej mysli, aj vo vlastnom vnútri. Keď to nedokážeš, tak to nevieš ani vyhodnotiť. Ty nevieš vyhodnotiť, či to hovorí myseľ, či to hovorí, či to je niečo naučené. Pre sebe hovorili, že áno, ja môžem byť ten, čo si načíta 25 kníh, múdrych, indických, a môžem ich tu verklikovať, ako všetky teórie môžem tu ako kľudne naspamäť rozprávať. Tak často funguje náboženstvo, čo si budeme vyprávať, nie? Že ľudia majú naučené Biblie naspamäť, vedia recitovať tam pasáže z Biblie, ale vo finále ako, jak sa hovorí, skutek utek. Tak to môžeme aj my robiť, ako môžem si naštudovať knihy a môžem ich verklikovať a rozprávať tu, ako ten indický mudrc žije takýmto spôsobom a takto treba žiť a takto treba to praktizovať, ale pritom akože ani po povrchu som nešiel. No, ako môžem to robiť, ale neviem, či ma to úplne bavilo, ako čítať tie knihy a rozprávať o nich potom a hovorím, že ja som to mal skôr opačne, no. Nie, že skôr, ja som to mal úplne opačne. Ja som o tých knihách ani netušil. No jo. Ale potom som v tých knihách objavoval to, čo som už presne vedel. To bolo krásne zistenie. Aha, veď tento mudrc to tiež tak hovorí. A ja som na to odkiaľ došiel. Ale je to dobré tak objaviť tie knihy. Hej, ty to žiješ. Je to veľmi zvláštne, áno. Zvláštny pocit je to, že to žiješ, aj keď sa te niekto na to vlastne pýtal, že jak to vnímaš, a ja som mu to presne vysvetlil vlastne tak, ako som sa to potom neskôr dočítalo pol roka v tej knihe. Veľmi zvláštny moment. Ako stále sa človek dozvie, som na začiatku, ale také tie základné veci tam proste hneď sú obsiahnuté. Proste tá múdrosť, taká tá základná úplne. Že takto to proste nejak je. Tak to cítim, tak to proste vnímam, tak to je. Je to súčasť základného vedomia a človek sa s tým základným vedomím vie spojiť vedome, nevedome a proste to praktizuje, realizuje. Niekto sa s tými princípmi nevie spojiť. Proste dezinformácie a skreslené informácie bytia tu na svete mu dokážu zabrániť. No, veď to je práve to, že teraz máš tie naše kognitívne funkcie tak zbombardované zo všetkých strán proste informáciami a náš mozog na to bohužiaľ nie je pripravený, aby to vedel riešiť. My nemáme tie filtre vybudované proste za tie roky, lebo toto nás evolúcia nikdy neučila počas toho, jak sme my si evolovali aj mozog, aj myseľ. No. Takúto záplavu informácií doteraz ešte žiadny ľudský tvor ako keby v nejakej epoche nemal. Nevieme, čo bolo pred 50 000 rokov, možno, že tie vyspelé civilizácie mali nejaké takéto možnosti, že mali aj kopec informácií, ale proste my v novodobej nejakej histórii, naše mozgy mali veľmi obmedzené informácie. A teraz zrazu je ich proste totálna záplava a prebytok tých informácií. A často bohužiaľ skreslené, vymyslené, upravené, manipulujúce. Máme tú smolu, že žijeme v materiálnej fáze vývoja, rozvoja, a všetky tie informácie bombardujú náš mozog a ten ich sa snaží spracovávať a je preťažený. Kedy tieto základné informácie boli ťažené z toho vnútra, akýmsi nie materiálno-mozgovým spracovávaním, ale vyciťovaním tých práv, o ktorých sa tu snažíme hovoriť. Čo to je pozrieť to, čo sme sa bavili, ten nejaký sedliacky rozum, tá nejaká intuícia, to môžeme nazvať. Proste to vnútro, ten vnútorný hlas.
ten viac zaznieval. Teraz je prehlučený. A teraz sa snažíme, tým, že akože informačná doba, tak my len tie informácie snažíme nasávať z vonkajšieho prostredia. Ale v podstate nám nedávajú odpovede absolútne na nič proste, lebo jednak ich musíme brutálne filtrovať, vyhodnocovať, porovnávať a to je strašne námahavé vlastne pre nás, že nás to vyčerpáva brutálne. A pre dušu je to vždy len vonkajší hluk. Áno, taký šum proste vonkajší. Je to vonkajší hluk. A v tej záplave informácií ty aj nájdeš takéto zrnko, ktoré je to tá múdrosť, tá pravda. Len ako preosiať to cez tie plevy proste. Ale lavína iných informácií to proste zavalí a... Tam ťažko vieš rozoznať a nájsť. to aj nezachytíš, nespracuješ. Takže dnešná doba nám veľmi v tomto neprospieva. Aj prospieva, neprospieva zároveň. Pokiaľ by sa dokázali odfiltrovať a tie všetky plevy, ktoré tu nemajú čo robiť v tom informačnom svete, tak táto informačná doba by bola prospešná. Bohužiaľ ona vlastne so sebou nesie tie negatíva. Že tá informačná doba so sebou nesie kopec toho balastu. Tých informácií, ktoré sú absolútne nepodstatné. My sme ešte nepochopili, že my vlastne sami seba programujeme svojimi postojmi a svojimi informačnými zhlukmi, ktoré prijímame a považujeme ich za svoje, alebo za nutné, alebo za reálne, ale práve opačný postup, že očisťovanie od týchto balastov nám je pripravené ponúknuť naše hlbšie pravdy, ktorými keď by sme sa riadili, tak by sme boli úplne v pohode, šťastní, spokojní, nič by sme z tohto pretlakovaného marazmu nepotrebovali, nepovažovali by sme za nutné mať. Ale sme tým tak zahltení, že nevieme to už vlastne ani vyhodnotiť, že v čom vlastne sme, lebo sme si na to zvykli. No, zvyk je želez na košel a ty si zvykneš na čokoľvek, tak ako si človek zvykne aj na svoju chorobu. Áno. To by ako naozaj niekto vedel rozporovať, aby sa možno aj čudoval a ťukal si po čele, keby som povedal, že áno, človek miluje svoju chorobu. Často sú ľudia, ktorí tak sa stotožňujú svojou chorobou, že keby som povedal, že ja túto tvoju chorobu viem vyliečiť, napríklad, hej, hypoteticky, tak ten človek je s ňou tak stotožnený, že by vlastne nevedel existovať bez nej. No, tak si s ňou proste spojil svoj život a svoju existenciu, že bez tej choroby by nemohol existovať. Lebo na základe nej si vytvoril možno aj nejaké väzby, aj to, ako ho okolie vníma. To znamená, že často ten človek si môže vytvoriť okolie takej ľutosti okolo seba. Áno. Vieš, že vlastne niekto ho ľutuje a tým pádom ten človek môže vnímať, že to je také vynúcovanie si lásky. Že vlastne tí ľudia sú pri mne, lebo kvôli tej chorobe vlastne ich mám pri sebe, mám ich pripútaných. A v podstate, keby som tú chorobu nemal, tak ja ani neviem, kto by som vlastne bol. A prečo by tí ľudia vlastne pri mne boli? Príjmeš tú pozíciu. Ty doslova príjmeš tú pozíciu toho utrpiteľa, toho utrpeného, že ja toto som a takto budem do konca života a som s tým stotožnený. A nevieš ani pripustiť, že proste, čo by bolo za tou hranicou toho, že keby som sa vyliečil. A tým pádom v tom mentálnom nastavení, keď zostávaš, tak tá choroba s tebou zostáva. Presne je to o tom, že my keď si uvedomíme, že my sme v podstate vedomie a vedomie je schopné prijať čokoľvek. Ak hovoríš, programujeme sa. To znamená, že my sa takto vieme naprogramovať. My sa naprogramujeme ako súčasť choroby. Áno, presne. To si neuvedomujeme, že... Keďže už nevieme, ako sa preprogramovať, tak ostávame vo svojich programoch, ktoré sme si... Lebo my ani netušíme, ako sme sa naprogramovali do tej choroby. Hej. Len sa tá choroba vyskytla, prejavila. Teraz, čím dlhšie trvá, tak áno, sú ľudia, ktorí vedia psychicky byť silnejší a vlastne bojujú a nastavia si presne potom také tie momenty, že sa zázračne vyliečil. No lebo človek sa dokázal naprogramovať sám. Sám sa preprogramoval do takej veľkej sily, tak tomu veril, ako tá príhoda, ktorá koluje o tom, čo má prerušenú miechu vlastne a na rentgene mu zisťujú a na MR-ku, že on nemá vlastne spojenú miechu v krížovej oblasti, takže by nemal chodiť. Nikdy. Fyziologicky nemožné. To je taký príklad vlastne človeka, že po nejakej vážnej nehode mal prerušenú miechu, ale on vlastne bol natoľko ako keby vedomý,
a presvedčený vnútorne, že proste nie, on bude chodiť proste, on bude OK. Do takej miery sa presvedčil, že to bude proste takto fungovať, až to funguje, až ten človek chodí. A že za každým, keď dojde na nejaké kontrolné vyšetrenie, tak ho dajú na MR-ko a keď je to cudzí doktor, ktorý nevie, že čo sa mu stalo, tak mu sánka padne, že však vy nemôžete chodiť, jak je možné, že ste došli po vlastných. Však vy máte doslova že proste prerušenú miechu. No a tá miecha si našla, proste tie neuróny si našli nejaký bypass, cez ktoré tie impulzy nejak fungujú proste a on chodí. No tak jak je toto vysvetliteľné? No to je presne tak vysvetliteľné, že dokáže ten človek programovať sám seba. Do takej hlbokej miery, že proste až takúto vec vyrieši. No ľudia často podľahnú tomu, že aj menšia choroba ich smalcuje, pretože tá ich mentálna sila, ako keby to vedomie tak ochabne, tak sa s tým hneď ako keby ich to ubije, že sa stotožnia s tou chorobou, že no a čo teraz a ešte prídu výčitky, jak som si to ja zaslúžila, prečo ja a prídu tam všetky tieto otázky okolo toho a to vlastne ničomu nepomáha. Lebo stále vlastne tie myšlienky sú upriamované stále len na tú chorobu samú. A myslím, že tí silní ľudia dokážu vlastne spraviť to, že oni si ani len na 100 sekundy nepripustia tú chorobu, že existuje. Oni vlastne myslia na ten finálny stav, že sú OK, že sú zdraví. Tam tá choroba nemá priestor, ako keby na ňu myslieť. Lebo keď na ňu myslíš, tak ju živíš. Presne, tejto témy som sa nechcel dotýkať, ale... Nie, ale však to je jedno, ako budú ľudia teraz, že jasné, opisuješ presne to, o čom momentálne proste čítam, študujem, že proste my ako vedomie, náš stav je absolútne závislý na tom, aký obraz o sebe vieme silou svojej vôle vytvoriť v našom takzvanom éterickom alebo tom jemnom, tom vedomom tele vedomia. Ak do toho jemného vieme vtisknúť svoj obraz, o ktorom sme presvedčení, že je taký, aký je, tak keď do ňoho vtiskneme ten obraz, tak on funguje hneď na materiálnej úrovni. Čiže vtisknúť obraz do jemnej formy našej telesnej predlohy, by som povedal, že sme zdraví a ja neviem, akékoľvek hodnoty alebo akékoľvek predstavy o sebe, ja neviem, zdraví, šťastný, spokojný, láskyplný. Keď toto jeden nositeľ vedomia dokáže do svojej predlohy implantovať obrovskou silou, tak to sa manifestuje na telesnej úrovni hneď a okamžite. Akurát o tomto nevieme a našu silu manifestovať tieto veci do jemného tela sme stratili práve tým, že naša sila sa triešti na milión vecí, ktoré zvonka do vedomia vstupujú a pôsobia na ňo a kradnú jeho energiu. Čiže človek, ktorý sa vie koncentrovať na jednu vec, na jednu myšlienku a tá myšlienka je vytváranie môjho predobrazu v jemnej forme a ten predobraz, keď naplníme silou predstavy o tom, aký sme, ja neviem, zdraví, ako nám všetko funguje, aký sme, jak som hovoril, aj šťastní, aj môžeme si tam naprogramovať čokoľvek, čo by sme chceli. A túto silu využiť na to, aby sme to dokázali zmeniť, to, čo sa na fyzickej úrovni zdá nezmeniteľné, tak ono to takto funguje. A takto funguje aj to, že keď sme začali na začiatku, že sa tu narodí dieťa, no dieťa, my nazývame dieťa tým telom, ktoré sa vyvíja, ale v tom tele je prítomné vedomie, to čisté vedomie, ktoré je nezasiahnuté žiadnymi programami zatiaľ. A to vedomie má najprv za úlohu zžiť sa, alebo respektíve usadiť sa v nástroji, ktorý voláme ľudské telo. Ten nástroj má nejaké tie zrakové, hmatové, sluchové a iné orgány na vnímanie v tomto prostredí a
to vedomie prvých niekoľko mesiacov sa snaží iba zžiť a snaží sa skoordinovať s týmto mechanizmom, ktorý bude využívať v tomto prostredí. Tak keby si software nahral do nejakého hardveru a zatiaľ momentálne len ovládače tam nejaké synchronizuješ a inštaluješ. Ono sa to musí stále zdokonalovať, až proste príde do stavu, kedy ovládneš všetky tie tvoje poskytnuté ovládače k tomu, aby si s nimi vedel proste pracovať. Ale to vedomie je neustále čisté, nemá v sebe žiadne programy, ktoré by ho predurčovali k niečomu zlému alebo niečomu, nejakej predstave o sebe a o tomto svete. No, ale kým sa toto deje, tak vlastne vo finále už je uchopené tými konceptami, áno, vtedy nastupujú hneď rodičia, už ho uchopujú tým, proste začneš byť konečne usadený v tom tele a začneš ovládať. Konečne by si aj mohol objavovať. Konečne môžeš tie ovládače nejak akože skoro dokonale s nimi manipulovať a potom ti začnú vyprávať, aké toto presne je. Presne to takto. Ozaj? Ale však a neklameš, a fakt to páli. Toto je modrá a mne sa to javí ako vibrácia. Toto je modrá, tak to mám nazývať. A potom toto je horúce a toto nesmiem plakať, alebo nesmiem toto. A prečo? Ja to vnímam úplne to nevnímam tak, jak vy to vnímate. Že to je také ochočovanie, alebo jak by som to povedal, násilné vnúcovanie pre vedomie, ktoré nemá žiadne obmedzenie, vnúcovanie vnímania toho, čo nazývame realitou, takto to budeš vnímať. Tak keby ti tam zase, keď to zase dáme na ten hardware a software, tak ty si vlastne ako keby prázdne čerstvo nainštalovaný počítač. Áno. Len zistíš tie ovládače, proste nainštaluješ si postupne tie ovládače. A už keď si kompletne nainštalovaný, tak vtedy ti tam vlastne oni začnú tie softvery doinštalovávať do toho. Presne. A tu je software na toto. A tu je software na toto. A tu je spoločenský software. A tu je takto sa vníma realita. Tu je takto. Tuto takto funguje, ja neviem, kariéra. Takto funguje rodina. Takto funguje toto. Toto sú nejaké tradície. Toto je história. Toto je budúcnosť. Tohto sa boj. Ale ja sa nebojím, ale boj. Lebo však moja mama má panický strach, ja neviem, z myší, tak aj ty sa boj. A prečo by som... Dobre, ale keď sa oni boja, oni sú starší, skúsenejší a už sú v tejto realite dlhšie, tak asi vedia, prečo sa boja tej myši. Tak ja sa budem. No, presne. Zlačujem, ale vo finále je to takéto kódovanie, to je ten software. Keď to ponímame kódovanie, preto to chcem tak ako metaforicky, že vlastne, to je to kódovanie. Aj v počítačovej, aj našej verzii znamená obmedzovanie. Áno, obmedzovanie, to isté. Ty vymedzuješ nejaké dráhy, že čo to má robiť, ako sa to má správať v tom prázdnom priestore. Nejaké algoritmy, nejaké kódy, nejaké vzorce, nejaké najlepšie, čo sa spúšťajú samé na pozadí. Tak. Alebo na základe nejakých impulzov, proste vonkajších, príde takýto vonkajší impuls, tak to zareaguješ. No a potom prídu prvé programy, nešťastné programy. Máš rodiča, máš otca alkoholika napríklad. Máš matku neurotičku. Máš iné programy v rodičovských týchto DNA a podobných vzorcov správania. Okolo teba sa ochometajú vzorce správania, ktoré sa prejavujú ako choré alebo proste nie normálne. A ty ako čisté vedomie to proste prijímaš. Ano. Lebo nemáš inú možnosť. Nemáš ako proti tomu bojovať, pretože si... Hlavne sa nevieš same seba rozpoznať, že ty si to vedomie. To určite, áno, ale lebo keď si sa rozpoznal, tak by si povedal, toto všetko, čo mi tu rozprávate, je síce pekné, ale ja som niekde úplne inde. Ja vôbec nerozumiem týmto vašim veciam. To majú autisti do istej miery. Presne. To sú vlastne autisti, že oni majú toto obmedzenie toho kódovania
z vonkajšieho prostredia. Niekde je tam chyba Niekde je chyba v tom aby vzorci. sa to zžilo so všetkými mechanizmami. My to považujeme za tú alebo normalitu, ale vo finále to je to pre nich je to čistejšie záchrana, vedomie. Pre nich je to Ale to je to záchrana. čistejšie vedomie. My to vnímame pre nich je to nejaký ako firewall defekt. toho čistého vedomia. Že ono nevie úplne do istej miery, hej, sa vie, čím je samozrejme aj starší ten autista, tým vie ako keby viac sa prispôsobovať tým nejakým normám. Záleží aj toho spektra samozrejme autistického, ale väčšinou áno. Že postupne sa to ako keby učí dosť násilným spôsobom, že to tak musíš. Áno, to okolie proste má svoj vplyv. Áno, takže to ten autista potom začne tak ako nejak sa v rámci tých možností, aby nevyčnieval, lebo sám vidí, že proste potom je to čudné, keď na ňo všetci ukazujú prstom, tak sa snaží byť neviditeľný, nenápadný, aby veľmi nevyčnieval, že je autista. Ale keď je úplne malinký, tak áno, tam je to presne prejavuje. To sú tie úplne ako to nepochopí a vlastne naše vnímanie to nepochopí, že ten človek začne sám seba volať inak, iným menom. Volajte ma iným menom. Volajte ma množným číslom. A to teraz nechcem menovať, že koho, aby samozrejme som nehovoril o tom, ale to sú skúsenosti z blízkeho okolia. Jasné. Čiže doslova takéto skúsenosti, že vlastne ty nechápeš jednoducho, čo ten človek, ako to on vníma tú svoju realitu, ako z jeho pohľadu to je. On môže vnímať úplne iné veci, absolútne iné veci. A jeho môže práve rozčulovať to, čo je naše normálne, že my od neho niečo vyžadujeme a on to môže považovať za ohrozenie sám seba, svojho nejakého priestoru alebo svojho vnímania. Jednoducho nechápe, nevie sa s tým totožniť. Pre ňo je to útok na jeho integritu. Úplne inú štruktúru vnímania a chápania toho, čo my nazývame realitou, má človek, ktorý nemá presne tak vyvinuté vyhodnocovacie a vnímacie schopnosti tak, jak my ich považujeme za normálne. Áno, toto kódovanie tam neprebieha tak. A paradoxne, ja som chcel ešte pridať k tomu, že tým deťom, ktoré proste takto najprv zoznamujú so svojím mechanizmom ľudského tela, jak s tým narábať a čo potom ďalej, to som chcel povedať, že je nevyhnutné dávať zo strany matky, otca a okolia maximálnu lásku. A paradoxne títo autisti a podobne nejak z nášho pohľadu narušené, alebo jak to nazvať, proste ľudí, ktorých vyhodnocujeme, že majú nejakú poruchu, oni dokážu v ľuďoch, ktorých sa o nich starajú, vyvolať maximálnu lásku, že oni dávajú lásku tým ľuďom, ktorí sa o nich starajú. Pritom tá láska z nich len tak vyteká sama od seba, proste ona je tam automaticky. Pokým my v našom normálnom stave nezapojíme všetky naše mechanizmy poznávania a vyhodnocovania, tak my zabíjame svoju automatickú pravú lásku tým našim konaním. My ju utlmujeme až zabíjame. Tak hlavne sa to nenosí. Nenosí sa to, ale bohužiaľ... Je to doslova považované však aj historicky, to bolo často za slabosť, proste to je... Takže to bolo za tie stáročia proste považované za slabosť. Považované to môže byť, ale celoplošne je to náš jediný defekt, alebo jediná vec, ktorá nám chýba, tak aby sme dokázali neprodukovať toľko negativizmu a toľko hlúposti ľudskej. Chýba nám tomu naša láska, ktorú sme dokázali dokonale prekryť škrupulóznymi vzorcami myslenia a vyhodnocovania tej našej reality a nášho bytia v tej realite. Kým sa na veci nebudeme pozerať z toho pohľadu, že sme vedomím, a nepochopíme ani tých, ja neviem, autistov alebo iné bytosti, ktoré nemajú úplne vyvinuté veci, ktoré my ostatní máme. Ktoré my nazývame kognitívne. Áno, my si to môžeme nazývať, jak chceme, ale kvality vedomia sa dokážu prejavovať hlavne skrze absolútnu lásku. A vedomie proste vníma všetko a prijíma a pracuje s tým. Toto si uvedomme, že my
my sme vedomím a musíme selektovať, čo do seba pustíme. Čomu dovolíme v nás usadiť sa, čo nás potom neskôr definuje ako naše ja. My sa nevnímame ako vedomie, my sa považujeme za ľudské bytosti so svojimi, ja neviem, slabosťami, danosťami, neviem čím všetkým možným, ale že by sme sa hodnotili ako vedomie, to ešte nikoho nenapadlo. Pritom je to do očí bijúce, že si vedomý, lebo keď si bezvedomý, tak nie si. Tak nie si prítomný v tejto realite, nedokážeš nejak reagovať, nedokážeš nič vyhodnocovať. Áno, ale to vedomie, my máme trošku ten pojem inak zadefinovaný v tejto našej spoločnosti celkovej. A vedomie nedokáže v sebe pravdivo spracovávať pohľady, ktoré vymýšľa naša myseľ, ktorá najradšej pracuje s minulosťou, budúcnosťou a s vyhodnocovaním z obmedzeného stavu. Vedomie čisté to neprijíma. Sú to len naše povrchové, nevedomé faktory, ktoré si dovolujeme pripustiť, aby za nás presne potvrdzuješ to, čo som na začiatku, keď sme sa začali rozprávať o tom, že to je ten výpadok, kedy myseľ ovládne vlastne to rozhodovanie. Myseľ totálne prevládne alebo prekryje. A tam je proste totálny rozdiel medzi tým, čo vie v odzvukách, vie myseľ a čo vie vedomie. No vedomie vie všetko. Tam je proste taká nekonečná priepas, preto hovorím, že tam, ja keď na sebe zistím, že ja nemám veľmi teraz k tejto téme čo povedať, tak ja viem, že vtedy som len čisto v mysli. A to je na tomto krásne vlastne, že žiadna tá múdrosť nie je v mysli. My sa snažíme všetko nájsť, naštudovať, načítať, vedomosti a my vedomosti považujeme za tú múdrosť. To je veľmi vlastne akože, asi aj náš vzdelávací systém je nastavený na tomto veľmi chybne. Je úplne blbý, no. Že on kladie dôraz na vedomosti. Na vonkajšie vedomosti, ktoré sú niekde v knihách, že to máš načítať, máš to vedieť potom o tom rozprávať. Používať vo svojom obmedzenom niečo používať stave. v nejakej praxi a podobne. Ale to sú vedomosti proste, ktoré sú len z toho povrchu, z tej mysle. To nemá nič s tým tou múdrosťou vnútornou. Vôbec. To sú diametrálne dve odlišné veci, keď niekto povie, že ty si múdry. My si tú múdrosť vlastne zamieňame za to, že múdry znamená vzdelaný. Takisto ako sa zamieňa inteligencia tiež so vzdelanosťou. Ja by som inteligentného človeka považoval, ktorý je vlastne vedomý a tým pádom múdry. To by bol za mňa vlastne správna definícia inteligentného človeka. Áno. Nie vzdelaný. Vzdelaný človek nie je inteligentný človek. To je obrovský problém u nás, že to zamieňa. Vzdelaný človek je obrovská batéria plná informácií mechanistických. Áno, encyklopedických vedomostí, ktoré máš naštudované. Pritom sú to len poznatky povrchové, niečo, čo má obrovskú hĺbku za sebou a pod sebou. A potom si presne povie, že čo som sa učil na výške, alebo na gymte, alebo kedykoľvek, som si robil teraz taký nejaký test, že čo maturitu robili teraz, že vyskúšajte si, nie, že maturita zo slovenčiny. A bolo tam asi 15 otázok, ja som dal asi, že 6 z 15. To si pripadal jak úplný blbec. Pritom, znovu, čo je to tá vedomosť o tom jazyku? Tam boli tak nezmyselné otázky za mňa, tak nezmyselné otázky pre prax, pre praktický život, že či niečo viem presne zadefinovať, ako sa toto nazýva, hej, ako sa táto vetná skladba nazýva, no proste ani na nápad, že čo to vlastne je. Skomplikujme, čo sa skomplikovať. Proste doslova, že to je pre tých, ktorí sa chcú vedecky zaoberať jazykom. Tak nech sa páči, nech sa s tým zaoberajú vedecky. Prečo je toto pre maturanta podstatné? Veď maturant, keď sa chce venovať fyzike, chémii, biológii, na čo je jemu vedieť toto zo slovenčiny? Mám vedieť slovenčinu, to znamená mám vedieť spisovne, používať jazyk, to znamená rozprávať, písať, dajme tomu, ako základ nejakej vedomosti, že ovládam ten spisovný jazyk, aby som ja vedel potom pomenovať vetné tvary a či jen to má byť tam a to onak sa nazýva a jak je toto a tých názvov ja neviem ani len zopakovať, čo tam chceli po mne. Vyslovená typovačka. Takých 5-6 hovorím prakticky som bez problémov akože dal a ostatné to boli také, že úplne, že za mňa totálne nezmyslí. Doslova pre vedátorov, jazykovedcov.
Nech sa tomu venujú. A to je len ako príklad toho, že toto je ako inteligencia, že budem vedieť týchto 15 otázok zodpovedať, tak budem inteligentný človek. No, ja som to vedel vtedy, keď som bol na maturite. Už podľa mňa do mesiaca som to nevedel. Už do mesiaca som to nevedel. Tak na čo mi je takáto vedomosť? Na čo mne je takáto vedomosť? My nevieme tú múdrosť, my nevieme obsiahnuť tú múdrosť, ktorá je všeobecne daná každému, ale my akože pachtíme po týchto tituloch a po vedomostiach zvonku týchto naštudovaných, ktoré kopec z nich, 90% je balastu, absolútne nevyužiteľného vlastne. A to len potvrdzuje mi to, že keď si to nepamätám, tak ja to pre svoj život nepotrebujem. Veď logicky, ja keď to potrebujem pre svoj život, tak si to pamätám, lebo to používam. Buď rád, že si to nepamätáš, lebo keby si to aj pamätal, aj tak by ti to bolo k ničomu. No áno, to majú niektorí prekladateľi, že dokážu ešte recitovať dneska básničky akože zo základnej školy. Ja vôbec na to nemám pamäť. Moja pamäť má v tomto asi taký talent, že ona vytesňuje úplne takéto veci, ktoré nepoužívam. Absolútne. To ide normálne, že ja si pamätám udalosti. Mám brutálnu pamäť na udalosti. Kto čo povedal, čo sa udialo v konkrétnych okamihoch, dajme tomu, aj 20 rokov dozadu. To si viem pamätať. To moja pamäť na toto funguje, že toto si viem pamätať. Ale nejaké veci naučené z nejakej knihy pred 20 rokmi, no ako, že vôbec. Pre mňa, keby som tú knihu dneska prečítal, mi to prípada, že čítam úplne novú vec, že som nikdy nevidel. Na tieto vedomosti, proste moja myseľ tieto vedomosti ako keby absolútne vytesňuje, že nepotrebuješ to pre svoj praktický život. Vôbec. Niekedy kladieme ohromný dôraz na úplne zbytočné veci, pritom najväčší dôraz by malo byť kladené na múdrosť, na sebapoznanie, na vnútorné poznanie, na poznanie pochodov, ktoré mnou proste prechádzajú alebo sa vo mne dejú za týchto a týchto okolností a ako ich ovládnuť, pokiaľ nie sú žiadané. A preto už niekoľkýkrát to opakujeme a preto, lebo je to kľúčové, čo by sa mali deti učiť od 2. roku, dajme tomu, 3. roku do toho 6. 7. roku. Dokonca by som ešte možno povedal, že aj do 10. bez problémov. Že by sa mali učiť naozaj tieto veci. Presne. Nie vedomosti. Na vedomosti majú toľko času, že oni si budú vyberať potom, čo sa budú učiť, lebo budú mať vzťah k tomuto, to ich bude potom v tejto realite zaujímať. Tak k tomu to sa v nich ukáže. A to sa v nich ukáže. A tie vedomosti si potom vedia samozrejme sami vyhľadávať a budú hltať tie vedomosti z toho odboru, ktorý ich zaujíma. Aj mňa bavili veci, ktoré mňa bavili doslova, tak tam som si tie vedomosti doslova, že nahltal, že ja som sa nepotreboval biflovať v nejaké veci, alebo 4-krát to čítať, aby som sa to naučil, lebo keď som k tomu mal vzťah, tak som to hltal doslova na jedno prečítanie, na jedno počutie na prednáške, a ja som to nepotreboval si opakovať už nikdy, pretože to sa proste zapísalo niekde hlboko do hlavy a viem to doteraz. Lebo to boli veci, ktoré ma bavili, mal som k nim vzťah. Ale veci, ktoré my doslova v tej škole deti učíme, verklikujú, učia sa nezmysly podľa našich osnov nejakých, z toho si dovolím povedať, 90% nevyužijú nikdy v živote v praktickom, nikdy. Tak na čo ich zahlcujeme takýmito vecami? A keď aj niečo konkrétne vyštuduješ, potom zistíš, že na to nemáš uplatnenie a musíš aj tak robiť niečo iné. Čo je toto celé proste dobre? Tie deti by naozaj mali do nejakého, do akého roku života, ale mali by sa venovať presne tomuto sebarozvoju, že zistiť, kto sú, čo sú, mať tú slobodu v nich podporovať a túto múdrosť práve vnútornú, aby našli. Podporovať v nich voľnosť, intuíciu, tú hravosť a tvorivosť a to, aby našli proste v sebe, presne ich podporovať stále v tom, že tú múdrosť máš v sebe. Ako náhle ho budem učiť v tom, že ty si vedomé stvorenie, si slobodná duša, tak tá múdrosť tam proste je. A zrazu to dieťa sa môže s tebou rozprávať na úrovni dospelého, pretože tie základné princípy fungovania života bude vedieť. Nemusíš mu to ani ty povedať od slova do slova, naučiť ho, takto to je, takto si to zapamätaj. Nájdi ten princíp, ako to v sebe objavíš. A keď to v sebe objavíš, tak tam to bude. A potom sa o tom môžeme takto rozprávať normálne. Budeme sa rozprávať, keby sme sa poznali 50 rokov a budeme si rozprávať presne tie isté veci, že proste takto to funguje. Pritom v deťoch my zabíjame veci práve tými hroznými blokádami, ktoré proste stačí len cnknúť a už zabiješ určitú časť. Áno, lebo je to tak vnímavé, že proste tam stačí malinké impulzy, tam vznikajú tie traumy. To je tak, že čo je v tebe, to z teba vyklíči a vyrastie. Ale keď po klíčku, ktorý sa snaží niečo nejak vyrašiť von, stále tlčeš, búchaš mu po hlave a znemožníš mu prejav, tak ten klíček to potom vzdá proste
robí už len to, čo ho to okolie mu dovolí robiť. Nie to, čo je v ňom ukryté ako danosť, dar, ktorým mal tento svet nejakým spôsobom obohatiť. Robíme strašné chyby. Strašné, ale je to veľmi zvláštne, že to stále nevedia ani, ja neviem, psychológovia, psychiatri, nikto to nevie pomenovať a zadefinovať, že toto je najväčší problém napríklad našej spoločnosti. Kde sú tí ľudia, proste, ktorí nastavujú nejaké vzdelávacie záležitosti? To sú diletanti za mňa úplný. Sedia nad nejakými osnovami, riešia, ako sa má vyučovať a ja neviem, oni sa asi vyžívajú v tom, aby tam dávali potom presne tie chytáky, že ideme testovať tie deti. Teraz som počul nejaký rozhovor, inak bol o tom monitore. Ja som to nezažil, však aj ty, ale teraz sú tie monitory vlastne tých detí. Hej. A bol nejaký rozhovor, že samotné učiteľky sa čudovali, že kto toto robí, proste tie testy do toho monitoru, že im to prípada tak, že niekto doslova je ako masochista, chce sa pomstiť tým deťom doslova, že proste aj jednotkári, ktorí sú šikovní, proste niekedy spravia, že tam je to na 45%, 50%, lebo tam sú chytáky, nezmysly, vyslovene, cielene. Čo ideme robiť ako géniov, hľadáme géniov. Ideme dokazovať ako deťom, aké sú sprosté, alebo akože génius, ostatní sú nič. Čo toto je, ako na čom staviame tie kritériá, že toto je úspešné, že proste keď niekto dosiahne 80% v takomto nezmyselnom teste, tak to je ten génius. A tí ostatní, ktorí by aj boli šikovní, proste tak ich čo z nich spravíme? Že ich takto hneď zarazíme, že ty si síce sa javil ako šikovný v tej matike, ale spravil si monitor na 45%. A možno kvôli tomu sa nedostaneš ani na tú školu, kde si chcel ísť proste. Čo to je toto vôbec? Kto to robí? To ako je... Týchto by som si chcel posadiť. Kto vytvára tieto testy? A znovu, ja hovorím, že pre dizajnerov aut, pre niektorých mám Roxorovú tyč nachystanú, obrazne, tak asi aj pre takýchto. To sú podľa mňa tí premotivovaní, tí, čo, ja neviem, jak si spomínal v slovenčine, že vyžadujú po tebe aj rozbor každého písmenka v slove, aby si ho vedel niekde zaradiť, a to je vrchol znalosti toho konkrétneho človeka a on to chce vyžadovať od všetkých detí. Lebo tam je vrchol, možno to je vrchol jeho ega, lebo áno, to je vrchol jeho ega naplnenia, že on dokáže vlastne všetkým ostatným, že to nedá nikto. No ale to nemá byť vôbec cieľ. No vôbec nie, lebo však ten vzdelaný človek práve by mal tú múdrosť odozdávať tým deťom a byť hrdý na to, že niekto ho ešte prekonal dokonca. Nie, že nikto to nedokáže spraviť. To je choré. Učiteľ by mal byť hrdý na to, že žiak ho prekonal. To je dobrý učiteľ. Vtedy je to dobrý učiteľ. Lebo ten dobrý učiteľ naučil žiaka ešte lepšie, jak je on. Na vyššiu úroveň. To je hrdý učiteľ, podľa mňa. Že deti by mu po 20 rokoch prišli poďakovať, že pán učiteľ, teba si pamätám, pretože ty si vo mne niečo proste, dajme tomu, započal, že proste naozaj na tie tvoje slova, na to tvoje vedenie si pamätám. To je za mňa učiteľ. Hej. A sú takí učitelia, že proste naozaj žiak po 30 rokoch dokáže pridať tým učiteľom a povedať, že pán učiteľ, vás si pamätám. To je učiteľ za mňa. Obľúbený. To je za mňa učiteľ. Nie nejaký proste naozaj, že za mňa traumatizovaný chudák, ktorý len potrebuje svoje ego si dokazovať nad deťmi. To není za mňa učiteľ. A to sa vrátime len k tomu, že proste kto robí učiteľov, za akých podmienok robí učiteľov. Znovu by sme sa dostali do toho isté tej témy, že to niekde vznikol ten problém inde a tam sa potom dostaneme, že prečo učiteľov robia tí, čo robia učiteľov, za akých podmienok. A pritom túto spoločnosť nevie nič viac obohatiť, ako keď vyjde zo škôl mladý človek, ktorý je slobodný, nebol nikým obmedzovaný v tom, aby mohol prejaviť svoje najlepšie ja a láskyplný, šťastný a je pripravený odovzdať tomuto všetkému to najlepšie, čo v ňom je. Není na to a potom príde do nejakého úradu, kde ho takto zase zabijú, že... Blesk. No ty máš nejaké ideály? Zabudni, môj zlatý, takto to funguje. A potom tí odchádzajú do zahraničia, kde potom zistíš, že pol roka je nezamestnaný, rok je nezamestnaný, lebo nevie nájsť prácu nikde v tomto pokazenom... Ale to vychádza z toho istého stále do kolečka, pretože na to treba 2-3 generácie, lebo až keď začneš učiť tie trojročné deti a z nich vyrastú dospelí a z tých dospelých vyrastú učitelia a tí znovu začnú učiť tie deti, takže to sa bavíme o 2-3 generáciách obmene, aby začali vznikať potom, že potom aj tí ľudia na tých úradoch, potom aj tí ľudia v tých firmách budú tí uvedomelí. Takže budú prijímať medzi seba tých študentov. Áno. Chápeš ma, že na to potrebuješ 3 generácie.
To sa nedá spraviť, že takto švihnutím, že teraz začneme vychovávať novú generáciu a teraz zrazu nájde to uplatnenie. Nie, lebo tá môže byť vychovávaná do istého veku uvedomele, ale stále narazí na tú hranicu tej ďalšej generácie, ktorá je bohužiaľ traumatizovaná. A tá ich bude zrážať proste. Takto im bude dávať, že a čo vy ste nejakí hippisáci a veď my sme mali tvrdú výchovu. Prečo tieto náražky na realitu? A čo si ty si nejaký slobodomyselný, hádame ešte, akože tu budeme podporovať tvoj nejaký rast, no tak to zabudni, nie? Tu sa pekne uprádza a budeš robiť tak, jak my robíme. Ešte by si narúšal kolektívne bodaj, hej? Kazil morálku pracovnú. Takže ono sa toto nedá takto spraviť. To sa musí len obmeniť možno 2-3 generácie. Len keď nezačneme, tak kedy budú tie 2-3 generácie obmenené? Nikdy nebudú. No, to je ten problém. Ja by som začal už u mladých ľudí, ktorí chcú založiť si rodinu. Už tí musia začať byť akoby budúci rodičia uvedomili, určite. Aby vedeli splodiť. To nemôže byť v kontraste potom s tým učiteľom. Darmo bude uvedomelý učiteľ, keď aj tak väčšinový čas do toho dieťaťa budú vkladať tí rodičia to, čo majú vkladať. Takže pokiaľ to bude v kontraste, tak to fungovať nebude. Už tí rodičia musia byť v tomto smere funkční a pripravení a potom ten učiteľ je ten bonus. Že aj ten učiteľ naozaj zase znásobuje ten efekt toho rodiča. Lebo ešte, ak sa hovorí, že nikto nie je doma prorokom, tak niekedy to dieťa neberie to od toho rodiča, ale skôr to berie od toho učiteľa. Niekedy ako od tej autority, ako keby tretej osoby. Keby aj bralo, ale učiteľ je súčasťou. Ale pokiaľ je to ako v tej filozofii rovnakej, tak je to v poriadku. Tam nemôže nakázať, že tu je to úplný opozit. Že buď ja doma mám úplne uvedomelých rodičov a potom mám zrazu nejakého úplne egoistického, neschopného učiteľa. To môže byť jeden problém. Alebo potom vidím aj v praxi, že sú to rodičia, ktorí totálne zanedbávajú to dieťa a ten učiteľ sa s tým snaží niečo robiť. Je to kombinácia. No. Že to je kombinácia. Bude to tak alebo tak. Ideál je, keď presne sú aj tie prípady, uvedomelí rodičia majú uvedomelé dieťa, to uvedomelé dieťa má uvedomelého učiteľa. Úplne super ideálny prípad. Tam je taká symbióza doslova, že proste ten učiteľ naozaj s tým dieťaťom funguje na báze, že tam netreba zvyšovať hlas, tam netreba sa rozčuľovať nič, tam je to normálne na báze aj neverbálnej, aj empatickej, aj citovej, proste, že to funguje úplne bez problémov. To dieťa je brutálne vnímavé, to znamená ten učiteľ, ktorý uvedomil mu niečo rozpráva, tak to dieťa to hoce a tým pádom to aj naplňa, aj to realizuje, ale úplne prirodzene. Nepotrebuješ mu hovoriť pravidlá. Ono to má potom nádych raja. To je a zrazu vidí proste, že ten učiteľ sa takto správa aj k tým ostatným, ja sa budem tiež tak správať s tým ostatným. A normálne je taká doslova, že tam ide normálne deň podnik kópia tohto, že sa kopíruje to správanie. To vidím to z praxe, to není, že to nejak len teoretizujem. Len nebudem hovoriť ako detaily, ale je to z praxe vlastne vo finále, dennodennej. A o to ma to viac akože vlastne zarmucuje, že toto by malo byť kľúčové. Toto by malo byť kľúčové. Tí učitelia uvedomelí a áno, ako hovoríš, a rodičia to musia predchádzať uvedomelí, predtým ako majú deti. Nemôžu neuvedomelí rodičia splodiť uvedomelé dieťa. A tam môžeme začať ako naozaj, že by som povedal, že s veľkou revolúciou uvedomenia si ako keby o obnovy toho národa, novými generáciami, ktoré budú uvedomelé. Tam to môže naštartovať. My môžeme sa pokúšať sami v sebe, niekto individuálne, každý individuálne samozrejme, ale už o to ťažšie, lebo už z nejakých konceptov vychádzame. Hej. Už proste ako v tomto veku, hejme, že minimálne u mňa po 40-ke, ty oveľa skôr, ty odjak živá, ale dobre, u mňa po 40-ke, tak je to ťažké proste vychádzať z tých konceptov. Ako chce to naozaj dennú robotnú snahu a z tohto ví, že proste to dekodovať tie veci, ale akože samozrejme ide to, hovorím, že vidno výsledky a je to fajn. Len často sa ešte človek vráti, akože to je niekedy naozaj, že 2 kroky dopredu, krok dozadu. Kým to není krok dopredu a 2 dozadu, tak je to OK. Je to tak, lebo tie mechanizmy naše vrodené alebo vnútené nás vracajú o tie 2 kroky späť. Áno. Lebo oni sú dosť silné na to, aby ovládali. A majú aj tú možnosť, že vlastne by ma donútili až zabudnúť na to, vytesniť. Čo ty si sa venoval nejakému vicu a čo to vlastne bolo za nejakú epizódu v tvojom živote a úplne sa na to nevykašleš. A nebudeš sa už konečne venovať týmto dôležitým veciam. Ako je tam, jasné, že je tam tá tendencia, často by to človek mohol mať, že si povie, aj to je nadlho sa venovať sám seba, rozvíjať sám seba, to je kopec roboty. Len hovorím, že tam je stále vidno výsledok. Ja keby som nevidel žiadny výsledok, tak áno, tak tu môžem len teoretizovať. Že takto by to malo fungovať, ja sa snažím, ale furt nevidím výsledok. Tak o čo by som rozprával asi, to by bolo dosť také pokrytecké o tom, že tu rozprávame, ale ja vidím výsledok.
Presne, bez výsledku človek to neuchopí. Ja vidím výsledok a to znamená, že potom máš motiváciu ďalšiu pokračovať, lebo máš výsledok. To je vo všetkom, to je ako aj v cvičení. Prekonať nejaký prvotný odpor, vytvoriť nejaký návyk a vidíš nejaký prvý výsledok. Že sa mi uľaví v niečom, prestane ma boleť odpor chrbát. sa vráti, ale už nie je tak silný. Áno, on tam stále bude, presne. To je v cvičení. Ja sa neviem momentálne donútiť a to je moja slabina, neviem sa donútiť cvičiť, lebo ma bolí chrbát a napriek tomu s tým nič nerobím. A to je presne to. To je nejaký koncept, nejaký mechanizmus, ktorý len musím prekonať. A ja viem, že to viem, lebo však x rokov dozadu som schudol 30 kg proste bez problémov a makal som na bicykli x 1000 km ročne a išlo to. Takže ono to ide. Ale vidíš, znovu ten koncept sa ako keby má tendenciu vrátiť naspäť. A znovu ale musíš ako pracne prekonať vlastne. A vytvoriť ako keby nový vzorec. V tomto to, ako hovoríš, to kódovanie proste sám seba funguje jednoducho na všetkých úrovniach. Neuveriteľné na tom vedomí je to seba kódovanie. To je strašne silné. Keď si silné. to nevieme uvedomiť, tento mechanizmus, tak kódujeme nezmysly. Tak sme, jak sa hovorí v riti. Lebo kódujeme úplne nezmysly na seba. A my si myslíme, že a potom sa v tom utvrdzujeme. A je nám zle a ja som vedel, že to je tak. A toto, a ten je taký a onaký a všetko mi ubližuje. A to je to, čo sme sa bavili cestou vlastne na východ. No, že to je to, že proste my si vytvárame potom to, že my sa stotožníme s tými vecami, aj s tými informáciami zvonku, že proste niekto nám niečo ponúkne, my sa cítime teraz taký rozhodení, lebo niečo sa nám nezadarilo, najmä tomu. A teraz ešte do toho si prečítam nejaké správy, že no ale za to môže henten a ten tam oklamal toho a ten kradne a henten toto. Vieš, do toho si napojíš kopec týchto negatívnych informácií a zrazu si to spojíš ako keby dve veci, že toto má súvislosť s týmto. A za moje vlastne neúspechy môžu henty. A toto kódovanie tam často vzniká, že vlastne bez tej príčinej súvislosti moje okamžité nejaké nešťastie si spojím s nejakou udalosťou, ktorá sa udiala kľudne na opačnom konci sveta a ja si prepojím, že ten na tom opačnom konci sveta môže za to moje nešťastie. A toto, keď si pospájame a zopárkrát to v sebe opakujeme, my si neuvedomujeme, ale nechávame v sebe žiť takéhoto škriatka, ktorý neustále silnie a tieto veci v nás zabíjajú tú prvotnú lásku a to prvotné poznanie. No, lebo to v nás živí len takúto nevraživosť, hnev. My živíme niekoľko tých škriatkov v sebe, to si nevieme predstaviť, koľko ich tam je. Áno. Každý jeden ten vzorec, vlastne, ktorý sa nejak spúšťa na pozadí, je nejaký škriatok. A ten nám berie tú energiu, lebo sa zaoberáme hentým a tým a oným a toto, keď všetko by sme naozaj očistili, tak my zistíme, že my sa musíme na tým zasmiať doslova, to čomu som sa venoval. A ten škriatok v nás len tak sedí a keď ide okolo podobná téma, alebo tá istá, on sa nechytí a začne hrať svoje divadlo, svoje premietanie filmu svojho. A teba začne to štartovať doslova a stotožňuješ sa s tým. A my si neuvedomujeme, my prenechávame tomu filmu, tomu škriatku svoje celé pole vedomia. My sme divadelná scéna a vlastne tí škriatkovia tam vychádzajú na tú divadelnú scénu proste do svojich aktov ako keby účinkovať a hrajú si svoje divadielko. A my sme tá divadelná scéna. My im to umožňujeme. Ty sa tu teraz realizuj. Ty si hraj svoju hru. Hrajú to, ale skrze toto telo, ktorým sa my identifikujeme, tie veci vychádzajú z nás von. Ako náš prejav na základe divadelnej hry týchto škriatkov. My sme to divadlo, my sme tá inštitúcia. A tá divadelná hra je v réžii toho škriatka. Presne. Takže potom si nás niekto zvonku zadefinuje, že ty si vlastne len taký a onaký, lebo tam máš samých len takýchto škriatkov a hráš takéto divadelné hry. Ale to naše divadlo sa vo finále opotrebuje, rozpadne a tak na konci dňa dopadneme. A zásadný problém je to, že hovoríme, je to naše divadlo a hrajú v ňom naši škriatkovia. Pritom bazálna pravda je, my sme vedomie, v ktorom nie je žiadna hra, žiadne divadlo. Akurát sme dovolili, aby vznikli tieto osoby obsadenia a toto, čo my nazývame telo, sme si ho dovolili privlastniť a stotožniť sa s ním ako našim ja. A to naše umelo prijaté ja je plné týchto škriatkov, týchto divadelných hier a týchto premietaných filmov, ktoré sa potom cez toto telo, ktoré má tých 5 zmyslových orgánov a mnoho iných orgánov, tak to sa cez to telo proste valí von a z iných tiel sa na nás valí niečo iné, zase niečo príjmeme, zase z toho urobíme ďalších škriatkov, ktorí keď veľakrát zopakujeme, sú silnejší a silnejší. A toto je náš hlavný problém, že my toto nedokážeme
odpudzovať od seba. My toto nedokážeme nevpustiť do seba. My keby zase sme pri slove keby. My toto musíme zo seba vypudiť von. My to celé musíme očistiť, aby sme znovu, jak si hovorí, že sa vraciame od nuly do nuly, že my sa musíme znovu identifikovať ako vedomie, ktorom nevládne nič iné, nik iný, len vedomie. A to vedomie je tu preto, aby sa samo seba spoznalo, že ja som vedomie. Lebo pri tom vstupe do toho tela to vedomie sa nemá ako samo seba poznať, že ja som vedomie. Ono len je a dostáva nástroj, čiže toto telo k tomu, aby sa s ním nejako naučilo narábať a až potom má možnosť v tej činnosti toho nástroja samo seba spoznať, že je vedomý. Bez toho to nie je schopné. Áno, a toto je dar toho, čo nazývame Bohom alebo čistým vedomím v tejto oklieštenej, skryštalizovanej realite, že sa môžeme spoznať. Že mali by sme sa spoznať, mali by sme poznať, čo sme. Ale v pravde, nie v tej ilúzii alebo v tých iluzórnych hráčiek, tých škriatkov a tých stotožení sa s telami. Toto nám vytvára problémy, pretože čistému vedomiu je jedno, principiálne jedno, či to telo, ktoré tu má, v ktorom operuje, či ono umre alebo nie, či bude chore alebo nie, či bude hrať také alebo onaké role, či sa bude stotožňovať s tým telom plne alebo len tak bokom. Toto všetko je výzva pred nami, aby sme pochopili, čo sa deje.